Je tu ďalší diel série Programujeme s Yetim, venujem sa Bootstrapu. V dnešnej lekcii napravím chybu, ktorej som sa dopustil na konci minulej lekcie. Otvorím si krvavý terminál a prejdem do priečinku Bootstrapko. Tu si otvorím Visual Studio Code a v súbore index.html som si nevšimol pri v tom poslednom flexboxe, že som tu nechal aj padding 5 a tvrdil som, že tieto tri flexboxy majú rovnakú veľkosť. Čo však nie je pravda, ako si ukážeme hneď, ideme live. Tento bledomodrý flexbox je o niečo dlhší. Preskúmame si to. Pozrieme si štýly. Aby ste to videli, tak sa na chvíľu vyparím. Vidíme, že okrem vlastného obsahu 504x0 má tento flexbox aj padding. 48, 48. A to znamená, že je na šírku väčší o 96. Keď si pozrieme ten vedľajší flexbox, tak vďaka tomu flexgrow 1 narastol o 504, aj toto je 504. Takže flexgrow vlastne znamená nárast, nie výsledná veľkosť, že bude všade rovnaká, ale rovnaký nárast. Môžeme si to ukázať aj tak, že tu dám priamo v konzole P3. Zmenil sa ten vnútrajšok na 526. A rovnaké číslo nájdeme aj tu, aj tu. Ideme to teraz napraviť v VS Code. Pridám ešte aj nové tlačidlo. Predtým sme tie tlačidlá robili pomocou odkazov. Teraz pridám klasické tlačidlo button. Tiež mu dám atribút data toggle s rovnakou hodnotou. Zaujíma nás kolaps. Text dám tento. Nie, ideme k úspechu, takže text bude úspech. A pri odkaze, pri linku Ačko dávame to, čo chceme stisnúť. Nechceme urobiť ten kolaps do atribútu href. Tlačidlo ten atribút href nemá. Tu použijeme atribút data a cieľ target. A nastavíme to na ID úspech. Dám len prvé tri písmena. A tu pridáme ID úspech. Keď sa na to pozrieme, tak to nebude vyzerať pekne. Pridáme k tomu ešte triedy Bootstrapu, k tomu tlačidlu. Tak tlačidlo máme kde? Tu. Ideme pridať triedu. Pridáme dve triedy, tlačidlo a tlačidlo úspech, čím nastavíme farbu. A už to vyzerá rovnako ako tie odkazy Ačka. No a teraz
budem mať pre vás jednu otázku. Viacej otázok. Keď stlačím info, bude animácia pri zmiznutí tohto flexboxu alebo nebude? Nebola, pretože tam máme padding. Druhá otázka. Čo sa stane, keď kliknem na to tlačidlo úspech? Nestalo sa nič. Až teraz to zmizlo. A zmizlo všetko. Prečo sa najskôr nestalo nič pri tom prvom stlačení? Pretože najskôr ešte zmeníme alebo pridáme triedu aj k tomu flexboxu. Chceme, aby tam bola trieda Collapse a aj trieda Show. To sú vlastne dve triedy. Tým máme odpoveď na prvú otázku. Prečo sa nestalo nič po prvom stlačení tlačidla úspech? Takže ideme rovnako. Dáme info preč. Teraz stlačíme úspech. A zmizlo všetko. Otázka prečo? Pretože sú to flexboxy a jediný obsah, ktorý tu máme, je pri tomto prvom prvku je nastavený ten padding. A padding je nastavený aj pri tom poslednom. A tie zvyšné dva flexboxy vidíme, že majú teraz výšku 0, lebo ich výška sa prispôsobuje výške tohoto prvku a tohoto prvku. A momentálne tá výška je 0, tak zmizli všetky flexboxy. Pretože pri kolapse sa znižuje tá výška prvku na 0. No a čo sa teraz stane, keď stlačím na info? Čo sa objaví? Tak kliknem na to. A objavili sa 3 flexboxy. Prečo? Pretože zostala pri tých dvoch stredných prvkoch, ktoré nemajú padding, trieda Collapse a trieda Show. No a pribudla po tom kliknutí na info tá trieda Collapse Show aj pre ten posledný prvok. Skúsme si teraz ešte pridať ďalšie tlačidlo, kde budeme skrývať a zobrazovať nejaký text. Takže toto môžem aj skopírovať. Alt, Shift a šipka hore. A pridám sem text. Tu druhú triedu dám aj preč. Nechám tam len triedu button. Bude to, cieľom bude div alebo karta s ID text. Tu dám text. A ten text si najskôr dám pod tie flexboxy. Pridám si triedu card a triedu card telo. A vložím sem nejaký text lorem. A môžem nastaviť aj triedu collapse. Takže na úvod to bude skryté. Uložím to. Mám tu ten text. Kliknem. Nič sa nedeje, pretože zatiaľ nemám nastavené ID.
Takže ID rovná sa text uložím a myslím, že by som mal mať už všetko pripravené. Text a všimnite si, že tuto animácia je aj pri objavení prvku, aj pri jeho skrytí. Zatiaľ čo u nás tá animácia funguje iba pri skrytí. Pri objavení sa to objaví hneď. Tak skúsme pridať do niektorého toho flagboxu text. Ten text pridáme napríklad do tohto. Dáme tam len maličký text lorem. Uložíme to. Tu máme ten malý text lorem. Tak. Skryjem info. A čo sa stane teraz, keď kliknem na tlačidlo úspech? Zmiznú opäť všetky tri, alebo sa stane niečo iné. Tak klikám. A zostal tu lorem, pretože lorem už má vlastný obsah. A vidíme, ako sa ten červený, ktorý už jediný zostal klasický, bez obsahu prispôsobil výškou tomu loremu. Keď teraz skryjem tento lorem, tak zmizne aj červený, pretože ten nemá žiadny obsah. Keď znova zobrazím lorem, zobrazí sa červený, pretože jeho trieda sa nezmenila. Stále má dve triedy, collapse aj show. Pridám info a už vidíme, že sa tá výška prispôsobila. No a týmto by som aj skončil tú lekciu, kde sme sa naučili pracovať s tlačidlom, ktoré vyvoláva kolaps, a ukázali sme si aj kartu a ako ovplyvňuje obsah výšku jednotlivých flexboxov a ich správanie. Je čas vypariť sa.